Teraz vás pozývame na návštevu do rodiny, v ktorej žije 5 súrodencov ako Petorčatá. Poďte s nami za 7 hôr a 7 kopcov, kde sa z vody sypú občas aj hračky. Na tej vode sa nám raz stala taká príhoda, že tu bol chlapec až od Košic na návšteve a keď boli sa dívať, akým spôsobom sa čistí táto voda, tam je taký systém, že také veľké hrebene vyťahujú špinu do takého válovčeka, ktorý sa potom odstraňuje táto špina. Vtedy tiež sa stalo, že po vode išli hračky, doslova hračky. No a tieto hračky, keď začali vypadávať do toho válovčeka, tak on rozniesol v škole takú fámu, že on bol v takej fabrike, kde začali z jednej strany vypadávať vlastne hračky. To bolo také dosť nasmiech. Je to dosť smutné, že v skutočnosti v tejto vode sa aj takéto veci nachádzajú niekedy. Alebo oni si robia z vody doslova smetisko a to je smutné. Nachádzame sa v najstaršej prevádzkujúcej elektrárni na Slovensku. Táto elektráreň bola spustená roku 1910, dodnes ešte dobre funguje a ktorý si novinár ju nazval tiež babička na kilowaty. Do Huncoviec sme neprišli, aby sme tu nostalgicky obdivovali krásu starých strojov, ale aby sme navštívili krásnych ľudí, ktorí tu bývajú. Rodičia a 5 detí. Chlebovcoví. My sme doslova veselá rodina, keď sa to tak zobere a niekedy fakt tu žijeme jak v rozprávke, pretože si pripomínam, ako keby nás bolo 7 trpaslíkom. Keď pôjdem do spálne, je tam 7 posteli. Idem do kuchyne, znovu 7 tanierov. Najstarší 18-ročný chodí do školy až do fritku místku, takže prichádza až týždenne. To je Roman. A najmladšia je Darinka, ktorá má 8 rokov. Medzi nimi vlastne vyrastali dievčatá, dve. Toňa, tá je 17-ročná, Eva, 16-ročná. A Marek, ten má 15 rokov. Keď sa takto poschádzame, je to veľmi veselé, pretože z tejto rodiny sa stále ozýva len smiech, hudba a piesne. Ja sa učím za kuchárku v Hornom Smoklavci. Rada tak doma, že varím a pečiem. Najradšej tú babovku. Nevieš, čo znamená tento smiech? Je to preto, pretože sa smejú. Keď urobím babovku a je veľmi horúca, tak ho začnem behať po byte a byť čo najskôr vychladla, lebo už si nedočkala. Aby ste nám skončili, čo? A Toňa? Tak ja rada malujem, kreslím, tak možno preto som si vybrala stavebnú priemyslovku. Tam ako máme predmet architektúru, tak tu môžem uplatniť. Marek? Jo, ja som veľa tých zamestnaní ako povymenal. Som celým maľarom, kuchárom, baníkom, bačom a to je, kde pôjdem vlastne sa učiť. No, ja vidím, jak sú pilní strašne a vlastne teraz mi prichádza na rozum jedna taká skúsenosť, kedy sa chceli preukázať, že aké sú horliví mi pomáhať. I chceli umyť topánky, tak som im dala tam vodu do lavora, handru a oni umývali topánky, potom pomývali dlášku, začali dvere do a potom obloky. Takže som nič nevidela. No, ale ešte zostala Darinka. Vieš, čím budeš? Ja by som chcela byť kuchárkou, ale najradšej by som chcela byť speváčkou. Najradšej zo všetkého sme chodívali ako spoločne do Vysokých Tatier na výlety. Našila som im pumpky, aby vyzerali jak najväčší športovci a vybrali sme sa do Tatier. Raz sme sa dostali na chatu Kamzy, ktorá ešte tam stála, teraz už tam není. No a 2 cesty viedli na hrebienok. No a my sme prišli vrchnou cestou, tak sme sa spodnou pobrali nazad. A prišli tam českí turisti, ktorí nevedeli, akým spôsobom sa tam majú dostať, špekulovali a naraz jeden z nich vykrikol: hele, tam jde školka, pôjdeme aj my, tam bude ľahší cesta. No a toto turistiku to majú po svojom starom otcovi, pretože ja som vyrastala ako v lese
a chodíme dodnes na Ruju, Jeleniu. To je veľký zážitok pre nás. Posledne, keď sme boli na výlete, to sme boli na Slískom dome spolu s Darinkou, napadal už prvý sneh, tak sme videli kamzíka. No a ona mala taký dojem, že ten kamzík už prišiel k nej a že sa na ňu díval a celá bola z toho preč, že len ju si vybrala, že ona ho môže vidieť. Ten vzťah v tejto prírode, ktorá vlastne obklopuje nás, tak to aj v tých deťoch zostalo, pretože si vedia vážiť, akého stromčeka, poznajú rastlinky, kvietky dookola, zvieratka, ktoré tam prebehujú. Žil si celý život v prírode a zrazu chceš, aby bol z teba baník. Nebolo to ľahké, poviem pravdu, pol roka som si zvykal. No a stále domov sa vracam, pretože tuto je najlepšie. Neviem si inde predstaviť, aby som prežil sobotu, nedeľu, len v kruhu nás všetkých doma a pri muzike. Čo robia deti takto na samote? Stačíte si piati naozaj sami? Musíme si vystačiť. Z nás takým veľkým organizátorom všetkého je Roman. Ten zorganizuje napríklad v zime olympijské hry. To som vymyslel, pretože som videl sneh. Sme si behy urobili na lyžiach, skoky na lyžiach. Keď to nebolo niečo naozajstné, ale také primerané. Tak sme sa tak dali dohromady. Nikto nevyhral, nikto neprehral. Všetci zvíťazili. Nejaké zážitky z cesty do školy a zo školy? Že ste do školy treba pre zlé počasie nemohli dôjsť? Horšie to bolo, keď sme šli domov. Niekedy 2-3 hodiny mrznúť na zastávke v Kežmarku. No a jak som prišiel domov, niekedy aj pešo, tak som sa musel rýchlo urobiť čaj a nohy dať do studenej vody. Lebo tak je to najlepšie, ako aby sa prekrvilo a potom do teplej, so soľou. Tak napríklad ako sme išli ja s Tóňou do školy, ona bola štvrtáčka a tretiačka, sme mali po obede vyučovania a s autobusami je to tu veľmi také nedobré. No a takže nám autobus nešiel a mama nám stopla také nákladné auto. Ale on nás nezaviezol ku škole, ale na opačnú stranu do Ľubice. No a my sme sa tam nevedeli dostať naspäť. Tóňa vtedy ešte plakala, že už chce ísť do školy. No a ako by ste vy charakterizovali rodičov? Naši rodičia majú na náš čas, vedia sa o nás postarať a Nás nekarhajú bez príčiny, nebijú nás. Keď potrebujeme poradiť, tak sú vždycky ochotní a povedia nám, čo potrebujeme a tak pomôžu v ťažkých chvíľach a tak. Vždy si nájdu čas, aby sa s nami porozprávali, lebo to je veľmi dôležité pre taký život spoločný, jednotný. všetci si rozumíme a je to tak, ako keby sme boli 7 statočných.